Koľko kolov podľa vás musí stáť vedľa seba, aby vytvorili plod? Koľko ľudí s inou mienkou sa musí stretnúť na jedného jednotlivca, aby ho vzali so sebou? Stačí jeden, dvaja, traja, 10? Existuje nejaké univerzálne, konštantné číslo? Neviem. Jediné, čo viem, je, že mne na to stačil jeden. Telocvikár. Áno, spomínam si. Tak dlho nám ten človek rozprával eposy o hrdinstve, o jedinečnej možnosti nemeckého ľudu povstať a zobrať si to naše, že som tomu uveril. A dobrovoľne som vstúpil s mojimi spolužiakmi do armády. Áno, celkom presne si teraz spomínam na naše odvážne reči, veľké uniformy, ktorých sme sa učili pochodovať a salutovať striec vojne. Zmanipulovali nás. Hnusne a nechutne nás manipulovali. Išlo im len o to, zobrať čo najviac jednotlivcov, čo najviac ľudských tiel, rozstaviť ich a vytvoriť z nich hmotu všeobecného konsenzu, ktorú potom naliali do zákopov. No, a všetko nám to došlo v bubnovej palbe, keď nám okolo hlav svišťali granáty. Kusy črepín, nad všetkým tým sa ťahol ten hnusný zápach ľudskej krvi a mesa. Stal som sa figurkou v spoločensko-politickej hre niekoho iného. Oni hádzali kockami, oni o mne rozhodovali. A ja som sa len hýbal, ako mi povedali. A každý dúfal v tú magickú žestku, ktorá by ho poslala priamo do domčeka, lenže tá nikdy neprišla. Najhoršie je, že človek si časom zvykol aj na to. Zvykol som si pochovávať priateľov, brať priateľov iným ľuďom. Tak toto trvalo niekoľko rokov, kým sa tí hore potom nerozhodli konečne podať si ruky a celý ten cirkus ukončiť. A nás, pár zvyšných figúrok, vrátili späť do škatule. Dali nám pár vyznamenaní, výložiek teplých slov. A to bolo všetko. Všetko za to, kým železná nemecká mládež hrdzavela vo francúzskom blate, ktoré nakoniec aj tak nezískala, ale každému to bolo fuk. Každý vojak bol rád, že to skončilo a vrátil sa domov. Že peklo sa z povrchu zemského vrátilo späť do hlbín, cez krátery a diery v zemi. A ja som sa vrátil domov. Spoznával som všetko. Mesto, rodinu, izbu. Všetko to bolo tu. Ale bolo mi to rovnako vzdialené ako počas tých nocí v zákopoch. Odišiel som príliš skoro, než som sa na to stihol reálne naviazať. Zabudol som na všetko, jediné, čo som vedel, je, ako byť vojakom, pod akým úhlom mám hádzať granáty.
Koľko dní viem vydržať na jednej mäsovej konzerve? Koľko nábojov sa zmestí do guľometu na jedno prebitie? Zabudol som, aké je to byť synom, človekom, žiakom. Aké je to ísť po ulici s vedomím, že sa nemusím obzerať po otvorenom priestranstve. A nikto ma tu nedokázal pochopiť. Mama nemala už pred sebou syna, ale len mašinu na zabíjanie. Tie roky odlúčenia a propagandy vytvorili neuveriteľnú priepasť. Kvôli nej sa žiaden vojak domov nezvrátil. Celkom zdravý mohol mať obe ruky, obe nohy. Nemusel mať priestrel brucha. Ale niečo sa v ňom zlomilo. Ja snažil som sa z toho aspoň vypísať cez nejaké básne alebo poviedky alebo hocičo, ale po vojne to by chcelo vojne čítať. Všetko je to márne.